Ako sa vyvíjal digitálny svet? V roku 2000 bolo online 361 miliónov ľudí. V roku 2014 sa tento počet navýšil o 764%. A o 2 roky neskôr bola k internetu pripojená už polovica populácie. Z toho 3/4 Európanov trávi online 30 hodín mesačne nakupovaním, sledovaním videí a najmä komunikáciou na sociálnych sieťach. Európska iniciatíva Digital Single Market sa tento potenciál snaží využiť a spojiť 28 digitálnych trhov do jedného. Prekážkou je však nedostatočná digitálna gramotnosť. Bohužiaľ viac ako polovica Európanov nemá dostatočné digitálne zručnosti. Až 90% pracovných pozícií bude v blízkej budúcnosti na tieto zručnosti klásť dôraz a preto hrozí, že do roku 2020 bude až 900 000 pracovných miest neobsadených. Aká je situácia na Slovensku? Viac ako 1/4 mladých Slovákov sa radí k nezamestnaným, čo je 7. najhorší výsledok v rámci celej Európskej únie. Napriek tomu, pracovné príležitosti existujú a stále pribúdajú. Často sú však tieto pozície neobsadené. Hlavnou príčinou sú nedostatočné zručnosti, ktoré trh práce vyžaduje, a taktiež nízka motivácia začať podnikať. Absolútna väčšina mladých nezamestnaných ľudí je presvedčená, že škola im nedodala všetky potrebné digitálne znalosti pre prácu či podnikanie. Táto vážna situácia si už vyžiadala znižovanie nárokov i zo strany zamestnávateľov, avšak takéto kompromisy v dlhodobom merítku môžu digitálnu transformáciu Slovenska výrazne spomaliť. Tak ako pomôcť Slovensku rásť?